dnešnej dobe plnej zaručených stravovacích odporúčaní je veľakrát ťažké zorientovať sa. Možno aj vy poznáte ten pocit, keď sa riadite modernými radami o výžive, ale výsledky nie sú dlhodobé a často neprinášajú pocit skutočného zdravia či radosti. Prečo? Čo ak nám práve toľko ospevované smuty alebo ranný jogurt z chladničky viac škodia ako prospievajú? Pozrime sa na tento problém po čínsky. Podľa tradičnej čínskej medicíny správna strava nielenže predchádza chorobám, ale dokáže podporiť uzdravenie z mnohých bežných neduhov. Starí Číňania možno nepoznali doplnky výživy, ale ich princípy fungujú aj dnes, dokonca aj pre moderného človeka. V tradičnej čínskej medicíne neexistuje zdravá alebo nezdravá potravina. Každá má svoje miesto. Záleží len na individuálnej konštitúcii človeka. Všetky potraviny hodnotí podľa troch základných hľadísk: povahy, chuti a tropizmu. Sila sleziny. V čínskej medicíne hrá slezina jednu z kľúčových úloh. Prečo je to tak? Je to systém trávenia a energie. Premieňa prijatú potravinu na čistú energiu. Je to palivo pre telo. Spracováva a distribuje živiny, ktoré získavame z jedla. Ovláda transport tekutín, kontroluje tvorbu krvi, odvádza z organizmu vlhko, posilňuje nás nielen fyzicky, ale aj duševne, je jedným zo základov pre našu psychiku. Zdravie sleziny je neoddeliteľne spojené s vitalitou, energiou a silnou imunitou. V tradičnej čínskej medicíne je slezina synonymom pre trávenie. Ide o komplexný systém, ktorý oddeluje čisté zložky potravy a posiela ich na výživu tela, zatiaľ čo kalné, zlé posúva von z organizmu. Ak zažívate tráviace problémy, väčšinou za to môže oslabená slezina. Prečo sa starať o slezinu? Silnejší imunitný systém. Zdravá slezina podporuje obranyschopnosť tela, čím znižuje riziko bežných ochorení. Lepšie trávenie a vstrebávanie živín. Efektívnejšie trávenie znamená viac energie z jedla, ktoré prijímame, a pocit pohody bez nafukovania. Vyrovnaná nálada a stabilná energia. Keď je slezina v rovnováhe, pociťujeme menej únavy, väčší vnútorný pokoj a stabilitu v nálade. Existuje spôsob, ako slezinu podporiť a vyhnúť sa týmto problémom. Vyžaduje to len niekoľko malých zmien, ktoré môžu priniesť veľké výsledky. Tu je 6 krokov, ako začať so starostlivosťou o slezinu podľa tradičnej čínskej medicíny. Poprvé, dodržiavajte pravidelné jedlá. Slezina miluje pravidelnosť, preto jedzte v približne rovnakých časoch každý deň a nič medzi tým. Keď jedzte. Na jedlo si vyhraďte čas a svoje sústredenie. Po druhé, zamerajte sa na teplé jedlá. Studené jedlá a nápoje oslabujú slezinu. Vyberajte teplé polievky alebo dusenú zeleninu. Po tretie, obmedzte cukor, obilniny, tučné a mliečne jedlá. Tieto jedlá zbytočne zaťažujú slezinu a spomalujú trávenie. Po štvrté, jedzte pomaly a neprejedajte sa. Príliš veľké porcie slezinu preťažujú a spôsobujú ťažkosti pri trávení. Pravidlo 80:20 je tu veľmi dôležité. 80% sítosti vám úplne stačí. Po piate, jedzte kvalitne. Jedlá, ktoré obsahujú dostatok či energie bez umelých prísad. Po šieste, nájdite si čas na oddych. Stres je pre slezinu záťažou. Zahrňte do svojho dňa prestávky a chvíľu sa upokojte. Ak by som to mala zhrnúť do jednej jedinej vety, asi by znela takto. Sme to, čo jeme a ako to jeme. Jedálničky sú na nič. Treba si jednoducho povedať, čo je dobré a čo dobré nie je.
A slezina, náš najdôležitejší systém v tele, miluje teplo a jedlo, ktoré je tepelne upravené. Nalaďte sa na rannú starostlivosť o trávenie a prebuďte jangovú energiu. Po prebudení potrebuje naše telo podporu na aktiváciu jangovej energie. Medzi 7. a 9. hodinou pracuje žalúdok, zatiaľ čo medzi 9. a 11. je aktívna slezina. Tieto hodiny sú ideálnym časom na teplé výživné raňajky, ktoré naštartujú organizmus na celý deň. Jogurty, studené smoothie a čerstvé ovocie priamo z chladničky môžu z dlhodobého hľadiska oslabiť tráviaci oheň a slezinu. Dlhodobé podávanie chladných potravín oslabuje jej funkcie a pripravuje telo o silné palivo. Práve raňajky sú dôležitým okamihom dňa, kedy si môžeme pomôcť k lepšiemu tráveniu a udržaniu vitality. Čo teda na raňajky? Namiesto chladných jedál vyskúšajte teplú polievku aj z predchádzajúcej večere, alebo ovsenú kašu, alebo kašu z celých zrn, ako je pohánka, pšeno či ovoz. Kašu môžete doplniť teplým ovocím a v zime pridať aj zahrievacie koreniny ako škoricu, klinčeky alebo badián. Skúste si do rannej kaše jednoducho orestovať jablko s medom. V lete môžete naopak siahnuť po ochladzujúcom čerstvom ovocí, prípadne jemne doladiť pokrm vanilkou. Táto pestrá a vyvážená strava vám môže priniesť veľa energie, lepšie trávenie a vnútorný pokoj. Veľa sedieť je zlé, veľa jesť je zlé, veľa premýšľať je zlé. A ešte niečo. Viete, ktoré huby majú silný vzťah k slezine? Coriolus, maitake a reishi.